september 2024, Mária, dcéra Boha Otca, koľko hanebnosti je v mojom správaní, koľko neverností milosti Matka moja, útočisko hriešnikov, oroduj za mňa, aby som nikdy viac neprekážal Božiemu pôsobeniu v mojej duši, Vyhňa, 178, Mária, naša Matka a naša nádej, aký bezpeční sa cítime v Tvojej blízkosti, hoci všetko by sa triaslo, Vyhňa, 474, ako sa len ľuďom páči, keď im niekto pripomenie ich príbuzenstvo s významnými osobnosťami v literatúre, politike, v armáde alebo v cirkvi. Spievaj nepoškvrnenej Pane Márii a pripomínaj jej, zdravás, Mária, dcéra Boha Otca, zdravás, Mária, Matka Boha Syna, zdravás, Mária, nevesta Boha Ducha Svätého, väčší než Ty je len Boh, cesta, 496, povedz jej, Matka moja áno, Tvoja, pretože jej patríš mnohorakým spôsobom, nech ma Tvoja láska priviaže ku krížu Tvojho Syna, nedopusť, aby mi niekedy chýbala viera, statočnosť či odvaha na tú, aby som plnil vôľu nášho Ježiša, cesta, 497,